Život v Hložanách v dedine je najmä miernejší, ako čo by to napríklad bolo v meste, ale to má najmä nejaký nedostatok v tom, že neprúža sa voľaké mogúčnosti, ako čo má niekto, čo má v meste. Ľudí v dedine prednosť majú v tým, že sa poznajú a to dáva viacej možností. Hej, šuhajové meno, hej, bodaj skamenelo, hej, že by mne furt za ním šerco nebolelo, hej, že by mne furt za ním šerco nebolelo. Hej, popatrím ja dolu, hej, nevidím nikoho, hej, plače moje serco zo žaľu veľkého, hej, plače moje serco zo žaľu veľkého. Prvý kostol bol postavený, počal sa stavať v 1792 a postavený bol v 1796 roku, posvetený bol v 1797 roku o Jozefe. Prvým farárom bol Peter Jesenský, presne neviem, koľko rokov pôsobil, po ňom prišiel pán farár Rohony. Hložiny ako Hložiny sú malá dedinka, ktorá je plná dobrých ľudí, veselých, usilovných. Tuto by som najviac zmenila to, aby bolo viacej lokálov, čiže miestov pre mládež, aby mali kde tráviť voľný čas. A z ťato by som nešla, lebo sú tu moji najvyšší. Hlavičky nezrúciš, hej, čo všalený rozum, z hlavičky nezrúciš.